Anna Belousovová reaguje na Svetový deň slobody tlače a vyplácanie 13 dôchodkov, z ktorých výšok ostala poriadne znechutená. V Čechách mali dôchodky zvyšovať 10 násobne viac oproti Slovensku. Belousovová na svoj Facebook napísala Včera bol Svetový deň slobody tlače. Myslím si, že by ho mali zrušiť. Aspoň na Slovensku určite. Niečo oslavovať. Média nie sú nezávislé a za ostatné dva roky to už ani nejako zvláštne skrývajú. Sú dotované vládou a robia pre nich takú propagandu, zákupy sa nemuseli hambiť ani začia z najsilnejšej totality. Skvelým príkladom sú dnešné články a hlavne ich budovateľsko-oslavné nadpisy, ktoré sa týkajú vyplácania 13. dôchodkov. Tak v prvom rade. To, čo sa bude vyplácať dôchodcom z milosti vládnej koalície, nie v novembri, ale v júli, nie je žiadny 13. dôchodok. Nazývajme to pravdivo. Je to milodar, žobračenka alebo držhubné pre dôchodcov. Dôchodcovia totiž nedostanú 13. dôchodok v plnej výške, ale 50 až 300 eur podľa výšky dôchodku. Pritom valorizácia dôchodkov bola v tomto roku 1,3% a to nárast cien v druhom pol roku 2021 bol 4,6% a inflácia pri domácnosti dôchodcov predstavuje 9,1%. Teraz dostanú milodary akože 13. dôchodok v prepočte na mesiac od 4 do 25 eur. V Čechách sa v tomto roku zvyšovali dôchodky o 12%, skoro 10 násobne oproti Slovensku. Česi na to mali a Slovensko nemá. Čím to asi bude? Asi tým, že Česi nemajú takú neschopnú vládu, ako má Slovensko. A ako to sledujem, ani také médiá, ktoré sa spreneverili svojmu poslaniu. Je zvlášť cynické, že tieto žobračenky pre dôchodcov pod hrdým názvom 13. dôchodok odsúhlasili poslanci zvýšin svojich 5000 platov. V minulom roku sa im zvyšovali platy o 1500 eur. Nedávno Matovič odkázal dôchodcom, aby sa pozreli do zrkadla. Páni poslanci a členovia vlády, pozrite sa do neho aj vy. A úprimne, nechce sa vám pri tom pohľade vracať?